Mám aktuálne zapnuté kampane cez Facebook a Instagram, ale nemám z toho žiaden výsledok. Akým spôsobom mám postupovať? V prvom rade si je potrebné analyzovať aktuálne dáta, ktoré máme k dispozícii, pozrieť sa na jednotlivé štatistiky a podľa toho hľadať príčinu, kde je problém, respektíve prečo mi kampane nefungujú. V prvom rade my v rámci agentúry sa pozeráme na mieru prekliku, čiže v skratke CTR, a to nám určuje to, že teda či je zle nastavená alebo zle vytvorená kreatíva v zmysle obrázku alebo videa alebo textu a tak ďalej. Pokiaľ mám veľmi slabé CTR, tak to znamená, že potrebujem upraviť grafiku, respektíve samotnú reklamu, zacielenie v rámci Facebooku. Pokiaľ je to CTR dobré a veľa ľudí mi prejde na moju landing page, čiže na moju stránku, kde ich posielam, a nemám počet lídov, aký si predstavujem, tak musím riešiť úpravu webu. Čiže ten človek tam aj príde, zákazník, ale štruktúrovo alebo teda hodnotovo tam nenájde, čo potrebuje, a tým pádom sa ani neprekonvertuje. Toto sú nejaké základné veci. Samozrejme, k tomuto je potrebné, aby ste mali tie kampane nastavené správne a tak ďalej. Pre ďalšie tipy ma sleduj a túto problematiku si rozoberieme dopodrobna.